STVR treba vymeniť aj zem v kvetináčoch. Prečo to hovorím? Pozrite si, čo dokáže vyprodukovať moderátorka v štátnom médiu v diskusii s dvomi odborníkmi na jadrovú energiu. Jedným z hlavných problémov jadra, ktorým aj jeho odporcovia argumentujú, je teda aj jadrový odpad, ale sú tu aj ďalšie argumenty, napríklad riziko havárie, ktoré je síce veľmi nízke, no prináša katastrofálne následky, riziko prípadného útoku vo vojnovom stave. Aj na Ukrajine vidíme, že Rusi niekoľko raz útočili na záporožskú jadrovú elektráreň. Pán Slugeň, dokážu sa moderné postupy a technológie s týmito nástrahami efektívne vyrovnať? Ja trošku spochybním vaše tvrdenie, že Rusi útočili na záporovskú jadrovú elektráreň. Na čo by to robili, keď ju mali od začiatku obsadenú a sedeli tam? To budú sami bušťaci bomby na svoju hlavu, však to je hlúposť. Tak ale to sú mediálne známe fakty, že Rusi útočili na záporovskú jadrovú elektráreň. Mediálne známe, ktoré nemusí každý človek, ktorý má normálne myslenie, aj veriť. To je neskutočné. Táto sliepočka sa bude hádať ešte s vlastným hosťom, ktorý jej faktami vyvracia jej subjektívne názory a tupú prozápadnú propagandu. V štátnom médiu. Vláda Roberta Fica vôbec nezvládla urobiť poriadok v mediálnej oblasti a ani v štátnom médiu. To, že premenovali RTVS na STVR, je nedostačujúce. Nič to nerieši. A toto im zlomí väzť. My by sme takí nedôslední nikdy neboli. Pretože vieme, že v STVR treba vymeniť aj zem v kvetinách.